Drahí piči a pičky, stránky našej cirkvi zasypalo veľké množstvo otázok z vašej strany. Pýtate sa napríklad, koľko by mal toho správny liehovista každý deň vypiť, či je možné jednotlivé druhy alkoholu medzi sebou miešať a v neposlednom rade vás trápi krásna otázka, čo pije sám Archnalej Gabrilej. Rozhodol som sa teda, že vám všetky otázky zodpoviem v jednom videu a dnes sa naučíme miešať parádny drink, ktorý je presne podľa mojej chuti, obsahuje množstvo alkoholu, ktoré by mal denne jeden liehovista vstrebať a obsahuje toľko druhov alkoholu, že bude každému pochuti. Nech sa páči, zaželezobetonovaný rumburak. Príprava zaželezobetonovaného rumburaka je veľmi jednoduchá. Najprv si nalejeme jedného rumburaka. To je rum, borovička. Zaželezobetonovaný rumburak je drink, ktorý sa mieša presne do politrového pohára, takže žiadne šmejdenia, 0,4, z každého pekne poctivé poldecko. Tak. A teraz ideme drahého rumburaka zaželezobetonovať. Namiešame si betón, ten predsa všetci poznáme, to je becherovka, tonik. Betón sa mieša v zvláštnom pohári, ktorý sa volá aj miešačka, pretože neskôr z neho budeme robiť ešte železobetón. Takže šup ho, betón máme krásne namiešaný. Keď máme namiešaný betón, spravíme z neho železobetón. Z chémie zo základnej školy vieme, že železo má chemickú značku Ferrum, čiže Fernet, rum. Železko pekne pridáme rovno do betónu. A nakoniec nám neostáva už nič iné, ako železobetónom zaželezobetonovať samotného rumburaka. Voilà! Zaželezobetonovaný rumburak. Píte v mene Božom. Jak to chutí? Kokos, to je mocné. Fúha.